Takže je to legendárny futbalista. Je to legendárny človek, ktorý sa hýbal okolo futbalu. Ale keď mám byť úplne presný, tak je tak, ako takto, že dám ti nie. Jasné, on bude tréner. To bude tréner. Tak trénera poznám pána. Podľa peria. Vajsa. A tam to končí. Takže čo teraz? A ešte by si dvoch, troch vymenovala. Jasné, určite. No, ale však sa opýtajú. No ty nie, ale... No ani oni. Čoko možno, áno. Počkaj, už Zuzka má nie, hej. Tak sa spýtam, veď čo? Aj my sme ľudia ženy. Takže napríklad aj váš syn je futbalista? Nie. Tak no, napríklad ale, už ale viem, nevieme, že to nie je pán Vajský. Vladimirovcov si teda... Nie. Dobrý večer, prosím vás. Mám na vás otázočku. Máte chvíľu. Že, či náhodou nie ste tréner? Áno. Výborné. A tam teda... To aj končí celé. Dobre. Nie, lebo ja poznám dvoch trénerov. Poznám teda Vladka Vajsa a ešte poznám jedného. Áno. Meno. Pozor. Ktorý, vylúčime si to, čo poznám ja, hej? Hej. Čiže máte niečo spoločné so Žilinou? Aj, áno. Alebo, dobre, aj. Mali ste? Tak. To je frajerina, keď to tak náhoda chce. Ja si myslím, že vy ste tréner, ktorý, za ktorého éry som dokonca aj ja vnímal žilinský futbal. Čo to je za éru? Také 40. 50. roky. To je tak dávnejšie, no. To môže byť... A nebavme sa o tom. To zase by som nevedel úplne číslo. Máš na mysli tú éru, kedy vyslovene, že išli... Tam hrozila UEFA, nie? Tak. Je tak? Hrozila, ale ubránili ste sa. Dávam ti áno. Hrozila. No tak potom, a teraz takto. Hrozila. Ja musím trošku skladať, pretože vy, ak ste to vy, a si myslím, že to ste vy, tak sa voláte Dušan. A vaše priezvisko, a teraz ja to nemám úplne presne, pri Žiline smerom na Kysucké Nové Mesto je obec, áno. Ktorá... A neviem, ktorá konkrétne to je, a on má také podobné priezvisko. No tak to počkaj. Počkaj. Galis? Zamutovce. Radola? Keď poviem Radola, som blízko. Ideš dobrým smerom. Akože na Kysuce, že ideš dobrým. Obec Radola je zatiaľ dosť blízko. Teraz ja by som veľmi nerád pokazil ten záver toho slova Radola. Čiže je to Dušan Radolský. Taký sa objavoval v Žiline. Jasné, aj. Ja som dal športovca. Dobrý večer. Yes. Čaute. Šoko. Dobrý večer. Stále dobrý. Dušan Radolský. Ale teda pozor, aby som bol presný. Aj futbalista, ale potom teda hlavne tréner. Na tú Žilinu vy si ešte spomínate? Presne tak. A dobre si spomínam. Vážne? A čo to tam hrozilo v tej Žiline? Ja myslím, že nehrozilo. Dokonca sme postúpili do... skupinovej fázi UEFA. A to vtedy vy ste boli pri kormidle. Ja som bol pri ste boli tréner. Aké je to, keď tréner z Trnavy, teda to je meka futbalu, odíde trénovať nie že Žilinu, dobre, ale Slovan. Aj to sa mi stalo. Ja viem. Že ako vás vnímali potom tí Trnavčania? Ja myslím, že celkom dobre, hlavne keď sme prehrali, teda tam, kde som bol tréner. Takže zažil som derby ako tréner Trnavy, zažil som derby so Slovanom a ako tréner Slovan. Vy ste pochodili aj po svete, vďaka tomu teda, že ste mali výsledky, že ste okrem iného trénovali aj reprezentáciu. Ste postúpili na olympijské hry? Áno. A to bol veľký úspech, ale... Kvalifikácia na olympijské hry, futbalová kvalifikácia je jedna z najťažších, pretože z Európy tam idú len 4 mužstva. Napríklad na majstrovstvá sveta idú 13. Dobre, a vy keď ste prišli, to myslím bola olympiáda v Sydney, tak chalani skôr hľadali reštaurácie alebo nové tetovacie salóny? Myslím si, že ani jedno. A nie, no. Nie, určite nie. Prečo je to taká móda byť taký, ako čo to dáva tým futbalistom? Neviem sám, ja určite by som si to nedal. Nevyzeráte, že to vašu éru triafa. Áno, presne tak. Nie, posunul sa futbal od vašich čias, keď vnímame tie terajšie? Tak ono sa posúva neustále futbal určitým spôsobom, ale na druhej strane musíme povedať, že vo futbale už bolo všetko objavené. Mm-hmm. Takže... Jasne, treba behať, vedieť, kopnúť do lopty, prihrať a trafiť bránku. Presne tak. To je základ. A čo tí naši potrebujú urobiť teda, aby uspeli? To, čo ste hovorili. A trafiť presne bránku. Prihrávať, trafiť bránku a dať viac gólov ako super. Prichádzate na olympiádu s 21-tkou, naozaj vybehaní chalani, ktorí to vedia, a potom prídete do Dubaja, kde aj ja by som bol možno dobrý. Tak ako sa na to pozrieť? Asi ťažko, pretože tam bola skutočne ťažká robota. Hlavne sa prispôsobiť tomu životu, ako to tam beží. Počnúť s modlitbami, vyhovieť tým hráčom, prispôsobiť tréningový proces. Teraz sa modlíme, teraz nebeháme. Áno, hej? A tak oni to aj trošku sem tam
sa pokúsili zneužiť, že sa modlili aj dlhšie, takže... Ale žiaľ Bohu, zasiahnuť tam, to bola veľmi, veľmi zložitá záležitosť. Ale sú z toho krásne spomienky. Presne tak, takže tých 5 minút, čo som zažil pri futbale, nebanujem a som rád, že sa to podarilo. My sme radi, že ste takéto chvíle strávili s nami. Dušan Radolský, tréner futbalistov aj slovenskej reprezentácie a mnohých iných mužstiev, bol našim tajným hosťom. Ďakujem veľmi pekne vám. Boli ste skvelí. Ďakujem veľmi pekne vám. Vidíme sa na budúce. Verím. Krásny večer. Pesnička Hledám dům holubie je vlastne dosť podobná pesnička tvojej práci, že ty hledáš dům, nie, pre holuba. To by sa tam celkom hodilo. Hledám dům holuby. A kto vám ho hľadá? No Boštinár. Šoko, ale dobre boli tie octy, čo? Jo, dobre. Dneska musíme, som si dal ráno. Zuzke, musíme priniesť. Ste boli v octárni? Boli sme, hej, v ovocinárni. Mm-hmm. Chlapík vyrába ovocné vínka. Prídeš o druhej a odchádzaš o dva dní o druhej. No. Po štyroch. Jak se máš, kluku? Sem starý námorník. Hemingway. Ernest Hemingway po smrti. Ja som bol dlhé roky model. A čo? O čoho? Lietadlo som bol. Model lietadla som bol. Ahoj. Ďakujeme. Ďakujem, Maťo. Ahoj.